Tá Minecraftová úvodná obrazovka mala nejaký ten daný svoj obrázok. Ak si pamätáte tú panorámu, ktorú momentálne môžete vidieť, tak bola tu presne 7 rokov. No potom, ako začali vychádzať novšie verzie, sa ten obrázok menil a vo celý čas Minecraftu toto je jeden z najviac ikonických obrázkov, ktoré si môžeme pamätať zo začiatku Minecraftu. Ale premýšľali ste niekedy, ako tento obrázok vznikol, alebo kde to vlastne je, kde sa nachádza, alebo je to vlastne ten reálny Minecraft svet, kde môžeme hrať, dá sa to vygenerovať podľa seedu, ale určite ešte pred začiatkom nezabudnite dať like, odberať zvonček a napísať do komentáru, čo si myslíte o tomto videu, plus či by ste chceli pokračovanie takýchto videí, pretože možno ma to začne baviť a budem mať konečný content, čo budem robiť a ja sama za seba. Takže začneme s úvodnou obrazovkou. Po celý čas Minecraftu zo začiatku si môžeme pamätať nič špeciálne, okrem toho, že tam bol nadpis Minecraft a pozadie bola hlina. Ale keď vyšla beta 1.8, tak úvodný obrazok zmenili. A ako si môžeme pamätať, bola to táto pohyblivá panorama. No, ale bola tu extrémne dlho. Jak sa menili verzie, stále tu bola, čo je dosť taká halus, že to nemenili. No už potom v novších verziách sa to zmenilo. A môžeme si všimnúť, že už sa to mení, už to není stále len tá jedna. Ale programátor menom Tom Lacko dostal nápad, že on nájde aktuálny seed na túto úvodnú obrazovku, ktorú môžeme vidieť v starších verziách Minecraftu. Ja ako hráč milovaný 1.8.9 alebo 1.7.10, tak si určite pamätám túto verziu a určite aj veľa z vás, pretože 1.8.9 zostane navždy v našich srdciach najlepšia verzia Minecraft. Určite súhlasíte všetci so mňou. V prvom rade to vyzeralo dosť nereálne nájsť vlastne ten daný obrázok, pretože zoberte si, je zablúrovaný, nevidíme cez ňou veľmi veľa a nie je tu žiadna možnosť, ako nájsť nejaké vhodné informácie a vyčítať to z toho obrázku. No našťastie v súboroch hry môžeme nájsť presne záložku obrázkami, týchto panoráma obrázkov. Je ich tam presne 6, ktoré tvoria vlastne tú celú panorámu, ktorú vidíme v tých starších verziách, ako to krásne ide. Ale vďaka obrázkom dokonca vieme aj zistiť dosť detailov, pretože je to v tej vyššej kvalite, nemáme to zablúrované a vďaka tomu, že tento hráč menom Tom Lacko dostal nejaké nápady, ako zistiť, kde by sa ten seed mohol nachádzať. Ako prvá vec, tak si všimol terén, čo nevyzerá ako jeden z tých najnovších verzií v Minecrafte, ale je veľmi dôležité, aby sme zistili verziu, v ktorej bol ten snímok vlastne odfotený, alebo teda, chápeme sa, vytvorený. Najväčší problém bol ten, že to bol rozdiel medzi verziami 1.7 a 1.8, kde noč totálne zmenil generovanie sveta. Ak bol tento obrazok vytvorený niekedy medzi týmito verziami, tak by bolo pre mňa nereálne, aby sme našli, alebo teda nebola ani žiadna šanca, aby sme našli ten obrázok, pretože tá vývojová verzia tohto generátora sveta v podstate neexistuje, ale našťastie to tak nebolo. V tomto prípade to bolo jednoduchšie, ako napríklad pozrieť sa do súborov a pozrieť sa na metadata obrázku, ktoré presne nám ukazovali, kedy obrázok bol presne uložený alebo teda vytvorený. 27. júna 2011. Takže tento dátum je veľmi dôležitý, takže si ho zapamätajte. Nebude síce moc nejako potrebný, ale mohli by ste to vedieť len takú informáciu. Pretože to boli mesiace pred predbežnou verziou beta 1.8. A ešte pred vydaním 1.7 bety, tak do nejakej miery potvrdzuje, že systém generovania sveta musel byť nejak medzi 1.6 až 1.7. Boli to bety, obidve. Okay. Pretože obidve verzie sú si v podstate identické. Keď Tom vedel, že projekt mal by aj zmysel, takže našťastie Tom mal šťastie a našiel nejakých ľudí, takže sa to začalo prerábanie toho obrázku. Takže jedna technika, ktorá bola využívaná, tak to bol vlastne program na počítanie blokov, ktorý vedel pomôcť s rekreáciou pôvodného obrázku, čo bolo extrémne nápomocné a dosť to pomohlo s celým procesom, napríklad tváranie terénu alebo ako prebiehal aj projekt toho obrázku, tak to bolo aj dôležité. Bolo dôležité nájsť súradnice, kde bol obrázok vytvorený, aby mohli zistiť aj seed a všetky tieto dôležité. No, aby zistili súradnice, tak boli použité dve veci. Prvá bola, že podobne ako pri hľadaní pack.png obrázku, boli použité mraky. Inak dole máte v popise videa od
Salsi 1, od ktorého brané je toto video. Zároveň tam máte video aj od Muna, ako presne natáčal na ten pack.png obrázok video, pretože ako prvé zisťovali, ako nájsť tento obrázok a vďaka tomu, že ten Tom Lacko videl toto video, tak si povedal, že skúsi nájsť tento úvodný obrázok Minecrafte. Takže ak by ste chceli vidieť aj to, tak si to určite pozrite, máte to v popise. Boli použité vlastne mraky na nájdenie smeru. Ale to, čo sa najviac odlišuje od tohto obrázku, je to, že tento obrázok obsahuje vysokú kvalitu trávy. Vysoká kvalita trávy napomáha dosť pri nájdení presných súradníc tohto sídu. Vysvetlím vám, prečo to tak vlastne je. Keď sa pozriete zblízka na tú trávu, tak môžete si všimnúť, že nie je vždy rovnaká, alebo nie je vždy rovnako aj umiestnená v strede daného bloku. Ako sa môžete všimnúť, že tu vyzerá, ako keby bola posunutá od toho stredného bodu niekoľko pixelov. A zaujímavé je, že tento posun pixelov je presne pre každý sít zvlášť. Takže určite nezabudnite si okolo svojho svetu nechať vyrast trávu, aby ste ho potom niekedy našli. Keď na to by ste potrebovali asi tieto programy, čo majú všetko oni, čo sa ešte len dozviete, čo všetko použili, čo je extrém. Ale nikdy nezabúdajte, že nájsť sa takéto veci vždy dajú. Takže to vlastne vôbec nie je náhodné. Tá tráva sa, ako môžete vidieť, negeneruje náhodne, je to proste vždycky daný sit má dané generovanie tej trávy, takže taká menšia zaujímavosť. Súradnice Z a Y boli nájdené Tomom. Skôr pomocou vzorov mrakov, tomu momentálne umožňujú prehľadávať zostávajúce súradnice X. Bohužiaľ ručne. Vlastným umiestnením z vysokej trávy do sveta do singleplayeru môžeme dúfať, že nájdeme zhodu s tým, čo bolo vidieť na obrázku. A naozaj to aj fungovalo, vďaka tomu našiel presné súradnice miesta, kde tento obrázok bol odfotený, čo celému týmu uľahčilo celú situáciu. V verzii, kde ten panoramatický obrázok bol odfotený, existujú dve na 48 rôznych sídov, čo môže existovať. Čo je extrémne veľa, koľko sídov dokáže existovať. To, aby sa dalo nájsť pomocou terénu a veľká časť z nich by musela byť vylúčená. Tento týpek Earth Computer mal pôvodne nápad, že použije stromy na nájdenie sídu, ale nakoniec to nevyšlo. A tým si nakoniec uvedomil, že ostatné aspekty obrázku, ktoré by fungovali lepšie. Napríklad, takže jeden z týmu Pseudogravity sa pozrel na obrázok a všimol si vlastne farbu tej vysokej trávy a videl, že sa mierne líši tým, že v biomy, keď si všimnete aj biomy, aj voda sa mení a takéto veci, takže to je presne ten dôvod, presne tá vec, ktorú si všimol. A dôvod, prečo to s tým súvisí, že vlastne algoritmus prelínania biomov, ktorý som vám teraz vysvetlila, že proste prelínajú sa tie biomy, bol používaný v hre, takže farbu prevzal pseudogravity a hodnotu a súradnice celej vysokej trávy v okolí. A nám dosť pomohol na odstránenie zbytočných sídov, ktoré nemali tento typ kombinácie biomu. To znižilo množstvo sídov z 2 na 48 na 2 na 36,4. A potom bola hranica medzi biomom a púšťou. Toto tiež bolo využité na nájdenie toho daného svetu, ktorý hľadáme celý čas. Znižilo to množstvo sídu na 2 na 23,5. A nakoniec už konečne bolo možné nájsť daný sít. Tento proces väčšinou trvá extrémne dlho, asi 1000 až 5000 sídov za sekundu na typickom procesore. Takže bolo dosť zásadné, aby sa sít znížil na pár miliónov. A potom sa to nakoniec stalo. Oni našli sít a mali naozaj šťastie. S týmto jedným, po prehľadávaní 12% sídov, sa ten jeden našiel. Ale v skutočnosti boli dva sídy. Tu mám načítaný Minecraft 1.7. Určite môžete aj vy si zapnúť Minecraft 1.7 a i skúšať so mňou. Takže tu mám načítaný Minecraft 1.7, napíšem tam sít a vygenerujem si svet. A keď dostanem sa na súradnice, tak sme tu. Ako si môžeme všimnúť, my sme naozaj tu. Sme na tom mieste, kde keď sa pozriete, tak je naozaj ten úvodný obrázok a naozaj to našli. Takže celý ten čas môžeme hovoriť, že tento obrázok není len nejaký obrázok vygenerovaný len tak random, je to normálny odfotený snímok sveta, ktorý naozaj existuje. A halu, že títo ľudia to naozaj vedeli nájsť. Inak môžete si normálne na tomto svete zahrať, ako aj vy, tak hocikto, a to len vďaka týmto ľuďom. Earth Computer, ktorý vytvoril mod na replikovanie beta, offsetov a vysokú trávu a veľmi pomohol s napísaním finálneho sídu. Cortex, ktorý tiež pomohol so sídom a s terénom. Dachen 18 za mod na mapu a možnosť rekreácie toho overlayu a Reverse Engineer, nejaký program,
na testovanie klimatických hodnot vysokej trávy, Nailovi za vytvorenie kódu, ktorý pomohol prelomiť ten terén, a Tomlacko za začatie vlastne toho celého projektu, lebo vlastne vďaka nemu to vzniklo. Minecraft verziu, súradnice a takisto rekreácia toho overlayu na svet, pseudogravity, program na zisťovanie farby trávy biomu, na meranie vysokej trávy a takisto veľmi veľa super ľudí, ktorí chceli pomôcť týmto veľkým projektom, pretože Salsi jedna fakt, keď sa pozrite aj to minulé video, ktoré máte v popise od neho, tak je tam extrémne veľa ľudí, ktorí sa zapájajú ich a je to halu, že toľko veľa ľudí sa zapojí na to, aby to našli ako komunita. Takže budem veľmi rada za like, odber a zvonček. Určite mi nezabudnite povedať, čo si o tomto myslíte. Nezabudnite si pozrieť aj originál, ktorý je dole v popise.